Počkaj, počkaj. Ty to chceš dať Mikitovi do izby? Ale on tu už vôbec nie, takže tu bude v bezpečí. A Polinka? Polinka je na navšteve u Lidky. Sem príde v sobotu poutierať prach. No, dobre. Dovtedy tu už snáď tie hrúzy nebudú. No, to si píš. Ty, a vieš čo, pootváraj, lebo Jerk už hovoril, že keď sa nebudú vetrať, môžu splisnevať. Á. Kde sú všetci? Ňaňku, čo tu robíte? A ty čo sa tu utrhneš takto bez klopania? Je to moja izba, takže tu nemusím klopať. Figurovu! To je môj dom, nie si na hoteli a na svoju izbu musíš klopať. Dobre, ja len som podať, čo prišiel, Lidka ma poslala. Počo? Ťa nemusíš zaujímať. Ale... Ja si to soberem a odídem. Povedz mi, počo si prišiel a ja ti to podám. Ňaňko, ja som prišiel po Lidkine spodné predielko. Počo? Ženia... Joj, do fráca, to ma musíš furt tak spovedať. No, s Lidkou robíme deti a chceme si tu tak spestriť, tak som prišiel po padielko. Sídu, sokoliku môj, vy robíte deti! Vy robíte mojich vnúkov! Robte, povedz, čo ti mám dať a ja ti to podám, všetko! Taká rúžová podprda v peknej krabičke. Rúžová moje nevestke, pristanie, no, chlapče, len rob a poriadne, hej? Môžeš aj dvojičky, aj trojičky. Vy tu pašujete? Kdeže? Pašovať? Čo si sa zbláznil? Veď ja som s pašovaním už prestal. A ženia by predsa nikdy nepašoval Zorke za chrbtom. Nikdy. A tá, čo tu potom máte? Bože, ty všetko vyzvedáš, no. No tak dobre, tak ja ti to poviem. Žena, nie. Ale pozri sa, či tak by sa to dozvedel. Pozri sa. Tu v tomto rúsaku sú hľuzy jednej bylinky. Vy pašujete bylinky? Ešte horšie, synu. Odkedy nás Zorka vyhodila, máme sa tak zle, že museli sme sa dať na bylinkovanie. Bylinkárčenie.